stokrát človek jazdí ten istý žlab a jedenkrát sa môže stať, že padne lavína. Premýšľal som samozrejme, ako mám rád svojich rodičov a kamarátov. Lavína, po mne to evokuje bezmocnosť. Som cítil jednoducho, aké to je byť pod tým snehom, že jednoducho betón, tma. Keď sa otrhne samovolne dosková lavína, tá šanca na prežitie je mizivá, ak nie skutočne mizivá. Tam naozaj prežiť v takej lavíne, to je zázrak, pretože tá lavína vlastne človeka doslova do písmena rozbije. Ona ho vlastne fyzicky zabije. Ja za moju záchranársku 33-ročnú kariéru ja som chodil vždycky už len vyhrabávať mŕtvoly. To potom, jak ležíš sám v nemocnici a přemýšlíš o všem, že si stratil kamaráda, tak je čisté peklo.